Nachádzame sa pri obci Hraň a v tejto lokalite na týchto takých malých rybničkoch zahniezdila labuť. No a tá mala 9 mláďat, lenže toto sucho, ktoré tohto roku bolo, tak spôsobilo to, že voda zmizla, prakticky vyschlo všetko a tie mláďatá, keďže je tu zárast alebo je tam vysoký porast, tak nemohli ani odletieť so starými. A stalo sa to, že z 9 prežili 2 mláďatá. Našli sme ich dnes a ešte v takom stave, že budú schopné žiť ďalej, takže potom ich odvezeme na veľkú rieku, na Ondavu, kde je voda. Musíme ich tady zobrať, lebo tu už nie je voda. Vyšlo to všetko. Ja nepamätám ani za 20 rokov, že tieto lokality tu úplne vyschnú. A keďže sa to stalo, tak musíme robiť tieto opatrenia a pomôcť týmto labuťam. Zase si nerobte z ich srandu, z tých labutí, hej už. Ťahalo je tam. Dajte druhé. Originál, ja ty môžeš to zrobiť za peniaze. Drž hlavu, Luka. Keďže sú to už skoro dospelé jedince, tak je vysoká pravdepodobnosť, že úspešne dorastú a opustia Ondavu. Cítia vodu, ne? Tu budú možnosť mať sa okúpať, majú tu riasy, majú tu vodné rastlinstvo. Trošku zosilejú a pôjdu svojou cestou. Dúfajme, že sme urobili všetko preto, aby tieto labute prežili a v budúcnosti možno niekde v okolí zahniezdia a život pôjde ďalej.